Let's go. Guys, are you ready? Zapíname pásy, letíme do Dubaja. True? True. Matouši. No poďme, čate, poďme. Oficiálne potvrdzeno. Toto je čo to Fenerbahče, či jak sa to volá. Alcohol won't make you happy. Me with alcohol. Ok, what even is this? Plamene? Dosť dobre. What are you? Idiot sandwich. Toto sú očividne podvody. Títo chuligáni chodia s luxom von iba preto, aby mali fotky a materiál do stream memes. Nie je to fair a som za diskvalifikáciu týchto súťažačík alebo potrestanie v podobe high kicku. True. Vajter vyhra ďalšie kolo memečok. Chat zmanipulované. Když má luxo na výber? Ne, radšej knihu. Koniec Plague Tale Requiem. Halus emócie. Tak toto je dosť dobré, akože čate, musíte uznať, že toto sa mi normálne ľúbi. Už len skrz to, jaký grind sa za tým musel dať. Dnešný stream v jednom obrázku. Tak toto je dosť dobré, musím povedať, lebo to je z tej mafie, ak sa nemýlim, čo som tam topil tie taxíky. Bingo z Luxem, no tak ty môj blázen, show mi. Halus, luxoskemné obody, Matúš give ten sub, tak ty si degeš, Matúš dá high kick, Miťa dropne N-word, Vojta doporučí hru. Luxo bude brečet, Roman pochváli Luxa, Luxo bude pity, Luxo dostane dono, Pupi nepřijde na stream. Luxo rekne vtip, Luxo rekne siu, Luxo sa napije mlíka. Toto je dosť dobré. Cajden, Luxiček. GG. A toto je čo zase za face? Počúvaj ma, vy používate isto nejaký AI generátor, však toto je čo? Chcem dobrať sa, čak to nie je ani ľudská podoba. Neprajnite sa ako pouličné psi, nechaj ich štekať. Matouš sa dostal do memiek, už aj Matouša to hitlo, neobyšlo, GG. Luxo, když mu vypadne elektrina behom streamu. Toto je čo? Ja som holub. Robert Fico vypustil Luxika mieru a otvoril tradičné cibulové slávnosti. Ja som holub. To je podľa mňa pokračovanie toho prvého holuba. Kde si potrebujú rýchlo help? Naši muži umierajú. Už to viacej neubránime. Všetci sme zranení. Mierim na severo-juh. Dobre, tak toto je čate, tak toto je čo? Luxlock, Agrealux, Luxik Senát a Sugar Luxik. Sugar Luxik je akože bláznostvo. Toto je insane, akože tak čate, ja neviem čo dneska vyhrá. Luxet. Však tam nie je rozdiel. Doslova nevidím rozdiel, čate. Ok, what even is this? Čate, mal by si to niekto z vás dať na profilovku na Steam? Nie, zloží to z vás, čate. Toto je čo za billboard? Však to ani nie je fake. I'm crying. Aha, presne viem, však toto je intro. Toto je, že čo to mám za divnú mikinu. Klip, toto je drž akože ústa, toto mám 180 kg, toto je Paralion Pinik, toto je Bobor ovládol stream, toto je, ja si toho neskutočne cením. To je možno ten klip, kde rozprávam nejaký nezmysel, čo ani ja sa už neviem čo malo byť. Toto je staré intro, crazy. Toto je podľa mňa Englishman, ak sa nemýlim. Toto je výherca z jedných memok. Toto je, ježiš, ja si to pamätám všetko. Keď mi učitelia hovorili, že prepadnem, toto je Matoušové dono, to si jak screenshotol, to máš odkiaľ? Toto je Bukreta a toto je momentálne outro. Ty kokso. Veľmi pekné to mi, I'm crying. Jak když si myslel, že Luxov konec je jen prank. Dobre, toto je zase čo? Jesus Christ. Máme čate. Thank you very much, čate. Boli ste veľmi šikovní v týchto dobách stream memečkových. Ja som si to užíval jak blázen, túto sériu celú, lebo je fakt dobrá. Ja si to potom niekedy spätne, si to budem scrollovať. Nech si pospomínam aj ja. A poďme čate vyhodnotiť víťaza, pretože ja sám neviem, že čo to momentálne vyhrá. Povedal by som, že dneska asi najvtipnejšie bolo za mňa asi Severo-juh a holub. Keby ideme podľa toho, jak som sa najviac zabavil, tak by asi vyhral holub. Ale v tomto prípade asi, že všeobecne z celého dňa, tak ja by som to dal asi tomuto. Takže bingo s Luxem, to je myslím, že od Rampíka, takže to má druhé miesto, very good. A toto je, ak sa nemýlim, to je asi Tommyho, že? Yes. GG čaty.
Máme posledné memečka uzatvorené. Closed. Takže beautiful. Beautiful čate. Môžete si dať standing ovation, lebo ste spravili za celú tú dobu veľmi peknú robotu.